Volám sa Stanislava Dirďaková, som majiteľkou potravín u Stanky. Naše potraviny sa nachádzajú v obci Smolník. Rozlohu máme 80 m2 a otvorení sme od roku 2022. Predajňa sa nachádza skoro v centre Smolníka. Smolník má okolo 800 obyvateľov. Mať svoj obchod bol môj sen od detstva. Už ako dieťa som svoje prázdniny trávila u mojej krstnej v predajni, ktoré mala tiež tu v Smolníku. Odvtedy som si prešla rôznymi povolaniami, aj pracovnými pozíciami, ale vždy ma to ťahalo k tomu obchodu, kde som už robila párkrát predavačku, či v potravinách, drogerii, alebo v iných predajniach. A vlastne touto svojou predajňou som si splnila svoj sen. U nás v predajni nájdete od základných potravín, ako sú mliečne výrobky, mäsové výrobky, pečivo, trvanlivé potraviny, cez drogeriu, školské potreby, nejaké tie domáce potreby, hračky. Sme také klasické potraviny, kde v jednej predajni nájdete všetko pod jednou strechou. Tiež obľúbenou položkou je u nás káva od košickej pražiarne Café Doraz, ktorú si ľudia u nás môžu zakúpiť alebo vlastne aj vypiť alebo zobrať so sebou. Napríklad od autobusu prídu rovno k nám, vezmu si kávu a idú si po Smolníku. Buď si ju vypijú už doma alebo po ceste. Ku káve si môžu u nás zakúpiť aj zákusky, ktoré berieme od lokálnej pekárky. Medzi naše doplnkové služby patrí aj služba Balíkovo, kde vlastne od spoločnosti SPS si ľudia vedia dať k nám balíky poslať a u nás ich vedia aj vyzdvihnúť. Táto služba je veľmi využívaná, dá sa povedať, že denne. A taktiež sa snažíme našim zákazníkom vychádzať v ústrety, či už objednávkou nejakého špeciálneho pečiva, či bezlepkových výrobkov, alebo výrobkov bez laktózy, ktoré sa bežne u nás akože nepredávajú. A vlastne aj hociakým iným sortimentom, ktorý u nás nemáme, tak si vedia u nás objednať. Máme aj zákazníkov, ktorí sú starší alebo nevedia si odniesť svoj ťažký nákup domov, čiže nám zavolajú alebo napíšu SMS-ku a my im ten nákup vieme doručiť až domov. Máme 4 zamestnancov, naše otváracie hodiny sú 6 dní v týždni, kde od pondelka do piatku máme otvorené od 7 do 5. a v sobotu od 7 do 12. Nedeľu máme zatvorené. Za tie 3 roky, ktoré už fungujeme, sa snažíme stále pridávať nové služby, nové tovary, nových dodávateľov a prinášať niečo nové našim zákazníkom. Momentálne sme si prenajali ďalšiu miestnosť, čiže v blízkej dobe prebúrame priečku a rozšírime našu predajňu o ďalší priestor. V minulosti sme u nás dopekali aj pizzu, len nebol priestor na tú pec, takže chceli by sme to znova obnoviť a vlastne v tých priestoroch vytvoriť nejaký taký kútik, kde by sme sa venovali aj takýmto veciam. S našimi zákazníkmi komunikujeme aj prostredníctvom facebookovej stránky, kde máme vytvorený náš profil. Tam sa snažíme pridávať všetky novinky, aktuálne letáky, keďže patríme pod sieť Môj obchod a všetky informácie, ktoré by mal náš zákazník o nás vedieť. Konkrétny vernostný program nemáme, ale máme pre zákazníkov službu, ktorú využívajú. Keď si stiahnu aplikáciu Vexo, pri každom nákupe u nás pri naskenovaní svojho QR kódu im vrátime 3% z nákupu v bitcoine. A takisto u nás môžu zaplatiť aj bitcoinom. Ďakujeme za pozornosť a keď pôjdete okolo, alebo teda budete v Smolníku, tak sa u nás kľudne zastavte na kávu aj na koláčik.